Takže čaute ľudia, ja som Alexandra a dnes máme so súrodencami narodeniny, tak sa poďte pozrieť, ako vyzerá nás narodeninový deň, a keď chcete vidieť aj video, ktoré natácala moja majiteľka z jej pohľadu, tak si ho pozrite na jej kanále @Macky sú najlepšie spojovník mňodiub. No a poďme rovno na video. Takže ráno vstaneme a ideme zobudiť našu majiteľku, aby nám dala zrad. No takže teraz je obed a my, kde nás to berie pomoc. No takže dala nás do jej izby, no a keďže nemám čo robiť, tak si poďme do končí otázky a odpovede narodeninová edícia. Takže prvá otázka. Kedy si sa narodila? Máš rada svojich bratov? Áno, ale občas mi robia také nervy, napríklad zemi všetko zjedia. Chytas mi si. A čo ešte chytas? No nechcem sa chváliť, ale chytám misi, vtaky, ktoré keď poraním moji majitelia si ich nechajú doma a potom ich vypustia. Dám vám tu nejaké fotky s nasou sikorkou, no vlastne mi ich tu dá môj otrok, no vlastne strihač. Potom chytám este mojich bratov. Ko sa mas? Neviem. Ako sa voláš? No takže ujasníme si to, môj zlatý, ak nevieš, ako sa volám, tak sa rýchlosťou blesku chod kúknúť na moje prvé video. Hneď. Volala nás naša majiteľka dole, tak poďme. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Teraz moja majiteľka nalepila darček, ktorý sme dostali na stenu.